Práve sa začala veľká cena Auto Intex SRO 16 ročných slovenských Oaks rodiny Listec na 2000 metrov pre trojročné plnokrvné kobily o 700 000 korún. Osmička, ktorou vyrazila vpred od bariéry polská favoritka Nikov Memory, stredom brány jej krajanka v slovenských službách Tajnej Loka Geografia. Za ňou sa vyváža česká zástupkyňa Determinácia, takisto rodinná polka Geografia, Determinácia a Nikov Memory, čtvrtá potom následuje Bora, ďalej od bariéry Janišany. A na chvoste pola Batalistika, zimná kráľovna spred roka. Kone sú v oblúku pri jazdeckých oddieloch, v čele je Geografia, na druhej pozícii Determinácia, na treťom mieste poľka Nikov Memory, ďalej Bora, Janišarin, vedľa nej sa dopredu posúva Saigonka, za ňou Trubel a Batalistika. Na protiľahlej stene stále vedie Geografia, zo stajne Jozef Kalka Joka pod Jiži Palíkom, na druhej pozícii Determinácia s Rastislavom Juráčkom, zo stajne EŽ Praha. Na tretiu priečku sa už posúva Janišarin z rakúskej Štal Vincent pod Ervinom Dubravkom. Štvrtá v tejto chvíli cvála Saigonka z PD Borský Mikuláš pod žokejom Zdenkom Šmidom. Na piatej pozícii sa už v tejto chvíli nachádza Nikov Memory z polskej stajne Eška s Trzegom 2 pod Alexandrom Rezníkovom. Za ňou je Bora zo slovenskej stajne Emo pod Gary Hindom. A teraz sa dopredu posunula Batalistika pod Martinom Srncom zo stajne Vrbna Racing. Na chvoste pola stále Trubel so Stanislavom Georgiovom zo stajne Vadual. Takáto je situácia na začiatku cieľovej roviny. Geografia prevzala taktovku, ale Determinácia útočí vedľa nej a zvonka prichádza Saigonka, ešte aj Nikov Memory, ale tá vyzerá zatiaľ nie na víťazstvo. Rovnako už porazenie pôsobí aj Batalistika. Bude to medzi Determináciou a Saigonkou. Saigonka alebo Determinácia. Determinácia, Saigonka, Nikov Memory, ďalej Batalistika, Geografia, bez peňazí Janišarin, Bora a Trubel.